1,5 dalen, hej? Takú jak na hlave budeš mať. Skoro jak na hlave, hej? Malijský bojovník. Švinagaj. Saus. Tofu. Objednávame si dobrodky. Avokado. Nádherné vodopady. Krása. Krása, opár. Úplne nádhera. Také brutálne schody k tomu vedú. Paráda. Krásny opár. Vypadá to z veľkej výšky, hole sú domčeky. Bronenie sa k vodopadu. Vidím. Tam ešte príde voda. Active Live zdolal ďalšie vodopády. Schodíkmi pekne hore. Posledný pohľad na hru. Sekompo vodopád a Fidži vodopád. Nádhera. Vykúpali sme sa. Vyskúšali silu vodopádov. Ako sa vraví, dejiny končia, my začíname. Pokus vystup na sopku Batur, ale len vidieť počasie a vyzerá, že vyjde. Tak ráno stojíme na vrchole. No a na záver ešte zo pár fotiek z tohto dňa.